Chlapci, ja vás zdravím, toto je part 3 z Backrooms. Už si ani sám nepamätám, kde sme skončili. Čiže ideme teda hrať Backrooms. Už si nepamätám, kde sme vôbec skončili, čiže si to trošku spomínam. Dobre, čiže to bol začiatok, bazény, to neviem čo je, šmiklavka, áno, neviem čo sme robili, to sme robili, neviem, myslím sa, že tu pridali nové dvere, napríklad, to ani neviem, že tu sú, čo to je? A to je galéria. Aha. Ja sa mám vrátiť, že? Dobre, viem, že tu sme určite neskončili. Čiže že sme boli ďalej. No neviem kde, to je ten problém. No tak počkať. To sme robili, túto Kitty. Aj domy sme robili, aj bazén sme robili. Zdá sa mi, že sme skončili v jedných z týchto dverí. Viete čo, poďme do týchto. A uvidíme. OK, pokračujeme toto. Čiže zoberieme si flashlight. Zdá sa mi, že tu sme už boli, neviem, poďme, začneme odtiaľto. Čiže tu by malo byť, že vraj nejaké monštrum. Okej, tam je monštrum. Dobre. Iba to prebehne. Neboj sa nič, o čoba nechcem. A to je exit. Okay. Počkaj, čo? To je LiDAR scanner. Ne. To čo je? Tu nechcem byť. Zdá sa mi, že ani tu sme nemali byť. Jak si lakneš? Pekne som zapísal. HR-kom. Dobre. OK. Tak neviem, či sme tam mali byť. Tak poďme sem. Áno, tu sme boli, presne. Aj s kamošom Ghostom. Tak som išla, alebo tu niekto stál. Strange.
niečo bliká, tu je branch. Hej, ja si tento level ešte pamätám, to som robil s Ghostom. Zdalo sa mi to, alebo tu zase niekto prebehol. Kamo, prestaňte mi to robiť. Akože hej. To sa mi nepáči. Toto sa mi vôbec, ale že vôbec nepáči. Tu 2, čo s tými číslami? Tu je notes. Á, to je páčilo. Čo to je toľko manekín? No super, ale čo s tým číslom bude? To mám napríklad zapamätať? Fuj, ja si nepamätám. Zapamätám si číslo 5 ešte. 5. To bola 2. Čo to je zasa to? Storage. Jaj, to je ten kód. Bože, že 5. To je 2, čiže tu niekde na stole by mal byť ďalší kód. 4, čiže 5, 4, 2. A kde sa nachádza to ďalšie? Čo? Aha. 5, 2, 4, 2. Ok. Čo? Počkaj, 5, 2. 5, 2, 2, 4. Aha! 5, 2, 2, 4. Yes, opening. Juhu. Yes! Čo? To čo je zasa? More. Čo? Ne. Jak som sa tam znova dostal? Takže znova som... Neznášam dokonca. Neznášam. A to myslím už že doslovne vážne. 3 otázniky pre mňa znamená koniec! Čo je to za zvuky? Akože som fakt, že posratý až za ušami. A mňa tu kokos... How did you get here? Through this door here, I'll explain the rest later. Máme ísť do týchto dverí a ostatok tu asi.
on vie, kde sme. Ja som bol stvorený ním? Čo? Si v poriadku, to bol hlboký pot. Si zaskúpil. Vymazať backrooms.x. Vymazávam. Môžete sa všetci posrať. Vymazať. Čo? Áno, tu sme skončili. Bol si vyhodený touto hrou alebo týmto moderátorom. Moderátorská správa. Našiel si to. Ale čo teraz? Ďakujem. Niečo spokojom Backrooms. Čiže dokončili sme teraz práve hru Backrooms. Ak sa vám táto séria páčila, nezabudnite dať like a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ.